Americká kozmetická spoločnosť Fergini predstavila svoj nový produkt parfém s vôňou slaniny. Receptúru parfému vymyslel parížsky mesiár, ktorý žil na začiatku 20. storočia. Parfém sa predáva v dvoch verziách ako Bacon Gold a Bacon Classic. Dá sa kúpiť za $36. Na Slovensku by sa dobre predával parfum Orava Bacon Special. Ale tak je sú lacnejšie spôsoby sa natreš slaninou, trošku sa ešte priúdiš a máš to zadarmo. Za 2 korune, za $26. Ja presne na to som myslel, že za Bacon Gold alebo Bacon Classic zaplatíš 36, no. $35. U nás ľudia to dokážu tú vôňu vyprodukovať tak ako sami zo seba. Ja som mal suseda, ktorý taký, povedal by som, parfém špeciál, to bol slaninovo-cesnakovo-cibulový. To bolo... Ja keď som ráno vošiel do výťahu, hneď som vedel, či tým výťahom už ten deň išiel, alebo nie. A receptúru... To bol nejaký parfumerista? Zo začiatku storočia. Zo začiatku storočia. Škoda, že som si nevypýtal recept od neho. Ale o... To sa tak robí, že vezmeš cesnak, cibuľu...